dámy a páni, vážení najvyšší predstavitelia Republikovej únie zamestnávateľov, začnem poďakovaním za mimoriadne korektný a racionálny príhovor, ktorý mal predo mnou vám najvyšší predstaviteľ. A oceňujem, že takáto korektnosť a racionalita je v týchto ťažkých časoch nielen dôležitá, ale je najmä typická pre všetkých sociálnych partnerov. Je prirodzené, že ako reprezentanti zamestnávateľov máte svoje vlastné predstavy a presadzujete svoje vlastné myšlienky, ktoré by predovšetkým zlepšili vaše postavenie. Tak ako je typické pre napríklad ďalšieho našeho sociálneho partnera pre odbory, že pozerá sa na problém hospodárskej krízy z pohľadu zamestnancov. Alebo ďalší náš sociálny partner, Združenie miest obcí a miest a obcí Slovenska, ktorý dáva do boja proti hospodárskej kríze pohľady municipalít, záujmy obecných zastupiteľstiev a ľudí, ktorí žijú v mestách a obciach. Pokiaľ by neexistovala takáto korektnosť, pokiaľ by neexistoval takýto racionálny rámec, nebolo by možné doteraz prijať prakticky žiadne opatrenia a napriek rozdielnosti názorov, a niektorým z nich budem hovoriť, vám chcem poďakovať za tento prístup, ktorý doteraz prejavujete. Naozaj vám chcem osobne poďakovať aj za vašu konštruktívnu podporu zámerov vlády. Niektoré z týchto zámerov boli doslova do písmena prijaté na základe vašich podnetov, ako už aj naznačil vám najvyšší predstaviteľ. Ale rovnako neprichádza nič iné, len povedať, že ste významným spôsobom prispeli aj k hladkému a mimoriadne jednoduchému zavedeniu a používaniu eura. Euro sa ukazuje ako dôležitá vec a ako som to povedal aj včera na zasadnutí obchodnej a priemyselnej komory, dnes už to nie je lacná pracovná sila, ale sú to iné faktory, pre ktoré Slovenská republika začína byť atraktívna. Stačí, ak uvediem najnovšiu investíciu, ktorú ohlásila nemecká spoločnosť Volkswagen, kde pri rokovaniach priamo v Wolfsburgu, kde sme podporovali výrobu nového typu auta v Bratislave, nám bolo povedané, že je to predovšetkým euro, je to predovšetkým stabilita na Slovensku. Ale určite sú to aj rôzne programy vrátane šrotovného, ktoré vnímajú tieto veľké automobilky ako príspevok Slovenskej republiky, ako si solidaritu k celému európskemu automobilovému priemyslu. Čiže ak ste podporovali euro, správne ste odhadli, že je to významný krok do budúcnosti a dnes nie je o tom pochyb, že euro bude pre Slovensko prospešné a že budeme z neho profitovať, aj pokiaľ pôjde o východiska hospodárskej krízy. Rovnako si vážime, že ste pristúpili aj k podpísaniu memoranda o spolupráci pri riešení dopadov finančnej a hospodárskej krízy na slovenskú spoločnosť a z tohto memoranda už boli citované niektoré záväzky tak na strane vlády, ako aj na strane Republikovej únie zamestnávateľov. Poprosím vás, aby sme úplne odstránili akékoľvek formality. Ak je tam napríklad záväzok, že nebudeme predkladať do Národnej rady Slovenskej republiky návrhy zákonov, ktoré by sťažovali podnikateľské prostredie. Nerobme okolo toho formality. Môže sa stať, že nám niečo prejde cez legislatívnu radu a nie sme schopní to ustrážiť do posledného okamihu. Jednoducho informujte nás, my budeme slovo držať a takéto návrhy zákonov nebudeme za každú cenu presadzovať v Národnej rade. Sme pochopiteľne aj cez to, že sedíme v spoločných orgánoch, inštitúcie, ktoré majú na viaceré témy aj rozdielne postoje. Chcem však vás ubezpečiť, že v tomto okamihu, v týchto dňoch, po prijatí prvého a druhého balíka opatrení boji proti kríze, vláda Slovenskej republiky analyzuje, podobne ako to robia aj ostatné európske štáty, účinnosť prijatých opatrení, prípadne vyhľadávame chyby, ktoré sa mohli vyskytnúť pri aplikácii týchto opatrení, a pozorne študujeme ďalšie podnety, ktoré nám prišli z viacerých inštitúcií. Včera na zasadnutí obchodnej a priemyselnej komory sme sa dohodli, že Ministerstvo hospodárstva bude bezprostredne rokovať s obchodnou priemyselnou komorou o niektorých podnetoch, ktoré prišli
z tohto prostredia. Slovenská potravinárska poľnohospodárska komora rovnako predložila množstvo podnetov. Dnes máme na stole z Republikovej únie zamestnávateľov niekoľko návrhov asociácie zamestnávateľských zväzov, rovnako klub Pesko a ďalší prichádzajú s ďalšími a ďalšími návrhmi. Bude mali upribliť. Už nejde o návrhy, ktoré by mali charakter nejakých obrovských systémových opatrení. Skôr ide o návrhy, ktoré vylepšujú, ide o návrhy, ktoré možno prichádzajú aj ako návrhy, ktoré sme mohli vidieť v zahraničí. Ubezpečujem vás, vážené dámy a páni, že vláda Slovenskej republiky a koronálne opatrenia, ktoré boli nastavené, sú veľmi podobné s opatreniami, ktoré prijímajú okolité štáty Európskej únie. My nechceme sa vyradiť z európskeho priestoru a chceme prijímať opatrenia na medzinárodnej úrovni také, ktoré boli dohodnuté predovšetkým v eurozóne a na pôde Európskej únie. A potom prijímame rozhodnutia na úrovni národnej, vnútornej, kde sa snažíme aj sa pozerať okolo seba, čo robia okolité štáty. Predpokladám preto, že v krátkom čase opäť budeme sa venovať týmto návrhom v systémovejšej podobe a je dosť možné, že vznikne tretí balík ďalších opatrení, ktoré budú smerovať k podpore podnikateľského prostredia, ale určite aj k podpore postavenia zamestnancov, pretože ani náš ďalší sociálny partner odbory v žiadnom prípade nie sú pasívni a prichádzajú s myšlienkami, ale z ich strany. Pretože tak ako napríklad vy tvrdíte, alebo sa domnievate, že treba zvyšovať flexibilitu trhu práce, tak sociálny partner odbory tvrdia, že nie. Že flexikonto stačí ako rozhodnutie, ktoré bolo prijaté. Mimochodom, flexikonto bolo mimoriadne pozitívne hodnotené napríklad v automobilovom priemysle a bol to tiež jeden z motivov, prečo padlo rozhodnutie o umiestnení investícií v Bratislave a nie niekde inde. Veľmi dôležité pre nás, vážené dámy a páni z Republikovej únie zamestnávateľov, je to, že nepredkladáte návrhy a nezneužívate krízu a také návrhy, ktoré by šli nad rámec rozumnej diskusie. Je úplne normálne, že ako zamestnávateľia chcete možno nejaké zmeny v zákonníku práce, ja tomu absolútne rozumiem. Viem si predstaviť, že chcete racionálne diskutovať s nami na tému znižovania nákladov práce. Áno. Pretože otázka je veľmi jednoduchá. Ak sa spýtate zamestnanca, či chce vyšší plat, a urobíte o tom prieskum verejnej mienky, tak 99,9, možno 100% vám povie, že áno, chcem vyšší plat. A keď sa pýtam zamestnávateľa v prieskume verejnej mienky, či chce nižšie odvody, to znamená nižšie náklady, a či chce nižšie dane, tak 99,9%, možno 100% povie, samozrejme, chcem nižšie dane a chcem aj nižšie náklady, pokiaľ ide o prácu, všetko to, čo súvisí s podnikateľským prostredím. A my musíme niekde medzi tým existovať. Musíme nájsť nejakú rovnováhu, ktorá zabezpečí, že spoločnosť bude fungovať ďalej bez nejakých negatívnych dopadov na nás. Ja zopakujem to, čo som povedal aj včera na obchodnej a priemyselnej komore. Hoci mali sme o tom zaujímavú diskusiu o spotrebných daniach ohľadne pohodných vôd, kde veľmi racionálne váš pán najvyšší predstaviteľ pán Jusko vystupoval a kde sme o tom hovorili. Ja som pripravený. Nech sa páči, poďme do znižovania spotrebných daní na pohodné hmoty, ale pýtam sa, či im to vyváži. V tomto je najväčší príspevok vás, zamestnávateľov v Rade pre hospodárskú krízu, že trváte principiálne na to, akékoľvek ďalšie opatrenia sa budú prijímať, nesmú ísť na úkor deficitu. Môžu ísť len na úkor finančných prostriedkov, ktoré získame šetrením, to znamená útokom proti vládnej spotrebe. My sme urobili prvý útok proti vládnej spotrebe vo výške 10 miliárd slovenských korún. Sme pripravení, ak to bude nevyhnutné, urobiť druhý útok, podobne 10-15% škrtania vládnej spotreby, ale zase ako vláda so silným sociálnym kontextom opakujem, nepôjdeme proti sociálnemu štandardu ľudí, ktorý bol dosiahnutý. Preto ak nám niekto bude ponúkať, že potrebujeme výdavok 3 alebo 4 miliardy korún, alebo teda používajme euro, 100 miliónov eur na takýto rozvojový program a súčasne dostaneme ponuku, že získame tie peniaze tak, že zoškrtáme vianočné príspevky, zoškrtáme príspevky pri narodení dieťaťa, zoškrtáme sociálne výdavky, moja odpovede nie. Nebudeme ľuďom škrtať sociálny a životný štandard, ktorý dosiahli v poslednom období. Ak budeme škrtať len vládnu spotrebu a všetky zdroje, ktoré takto získame, môžeme použiť na podporné programy. Preto vítam to, čo hovoria zamestnávateľia, v žiadnom prípade neísť na úkor deficitu s používaním ďalších finančných prostriedkov.